Kandidatúru Branislava Becíka prišli podporiť aj kandidáti na poslancov krajského zastupiteľstva zo širokého spektra politických subjektov. Hlas, Smer, SNS, Republika, Právo na pravdu, Bratia Slovenska, ale aj nezávislí poslanci okolo pána primátora Kolárova, Bélu Halása. Becík opiera opätovnú kandidatúru o doterajšiu prácu na pozícii župana a rozvoj kraja. Či sú to opravy ciest 334 km, dvojky, trojky, opravených, zrekonštruovaných, na novo postavených 108 mostov, výstavba nových zariadení sociálnych služieb, 25. na jeseň pribudnú ďalšie 3 nové zariadenia. Nehovoriac o ďalšom unikátnom projekte, ako je povestná župná 5000. Každá obec má nárok na túto finančnú podporu. Ja mu prajem, aby bol v prvom rade zdravý, šťastný, spokojný a aby v intenciách tej spravodlivosti a spoločenského prospechu naplňal to očakávanie drvivej väčšiny tých svojich voličov, pretože niečím ten mandát získal. Branislava Becíka prišiel podporiť aj jeho predchodca, bývalý 5-násobný župan. Parametre, ktoré sme aj my dlhé roky držali, chvála Bohu, držia aj oni a ja len verím, že ich budú držať aj naďalej. Veľmi dôležité je aj, ako sa navolia poslanci. Keby ľudia neboli s mojou prácou spokojní, tak to vyhodnotím veľmi racionálne a nebudem sa uchádzať o priazeň našich obyvateľov kraja, ale vidím, že naozaj sme kraj posunuli dopredu. Jozef Jurík, televízia Nitrička.